opravovali nám vlani strechu, aj omietku a chodili k nám také čaty firmy rôzne tých robotníkov, odborníkov na dačo. A prišla jedna firma, ktorá si zo sebou doniesla tú modrú budku, taký ten prenosný... Tojku. A prídem domov a tam na dvore, hovorím, tak som sa tak potešila, alebo to takedy nebolo, nie, že zvykom, že by si doniesli vlastnú toaletu. Tak si hovorím, aká dobrá firma, že ako to už dnes funguje. A potom som teda to chcela ich aj za to pochváliť, tak som sa raz vracala z mesta a bol tam teda, vyšiel taký robotník odtiaľ a hovorím, že Ježiš, viete čo, ja si to tak vážim, to je super, že máte tie vlastné toalety a tak. A on povedal, viete čo, my si tiež vážime, že môžeme chodiť ako dovnútra k vám na toaletu. Ja na ňo kúkam, hovorím, no jakže dovnútra k nám chodíte, veď a na čo toto, ako, prečo nechodíte sem? Joj, tak to je 2 mesiace nefunkčné toto. Ja hovorím, tak na čo to so sebou nosíte? A on sa tak naklonil a povedal, na oblbnutie zákazníka.